Ahoj, Adrián, poď, nevyzúvaj sa, poď medzi nás. To je Sandra, Iveta a toto sú bodyguardi. Čau, ahoj. Ahoj. Čauko. Čau. Ahojte, čaute, dobrý deň. Alebo ak chcete, pochválen Pán Ježiš Kristus, aj Mária Svätá Panna. Ahojte. Láskavá. Čaute, dievčatá. Môžete sa prosím postaviť? No, výborne. Takže takto. Ty si skôr komerčný typ modelky. Poslal by som ťa rovno na nejaké castingy. Fotograf potrebuje babu do reklamy na auto. Skúsi sa presadiť, dobre? Dobre. A môžeš prosím ťa vystúpiť? Dobre. Skúsi sa otočiť? Však čo som ja, že by som sa... Pardon? Je to nejaký problém? Máš pocit, že ťa buzerujem? Alebo cepujem? Ja ťa necepujem? Ja pracujem? Tak sa otoč, prosím. Čo myslíš? Dobrá, ne? Neviem. Buď môže o rok fotiť v Miláne, alebo skončí v krčme za pípou v nejakej ryti niekde v Trebišove? No, ja som z Trebišova. My všetci sme z Trebišova. Nie, my Šické sme z Trebišova. Všetci, čo tu sme, sme v Trebišova. Všetci sme z Trebišova. Šické sme z Trebišova. Všetci sme z Trebišova. Nie, tak jak Lukáš povedal, Šické sme z Trebišova. Ja nie som z Trebišova. A Jarku, sa pamätáš, to je Sandrina teta? Ja, chlapci, kľud. Ja som z hontianských Nemcov. Prosím ťa, môžeš si dať ruky v bok? Obidve? Nožičku dopredu? Myslel som tu druhú. A teraz tvár zvodne. Ale nenápadne. Čak, tu stojem, jak pštros, to še týdze nevysral. Ja viem, Adrián, to sa spraví. Tak, dievčatá, ukážem vám izby. A ty kde budeš? V teplákoch. Na chate? Dobre, takže zajtra sa pustíme do práce, dobre? A večer už nežer. Ahoj. Tak čau. Ahoj, čau. Ďakujem ti za tvoj čas. Čauko. Poriadku. Poď sa pekne. Ahoj. Čau.